No, tak ja tu takto pekne popíjam čajík. Dneska si proste užívam relax. No, je to takýto citrónový, či jablkový, či curry čaj, no. A tak, veru, no. Ahojte všetci naši sledovatelia. Vidíte, čo toto držím v ručičke? To je obojstranná lepiaca páska, ale vyzerá to ako žuvačka. A pozrite sa, aha, teraz ja si to dám do papulky, presne takto, zatedy vám dám uhol na basaniniho. Mňam. Ale akože, Ajka! Také čaje mi budeš robiť, to mi strašne chutí. No. OK. Ale jaká je to príchuť aj ja? No už to mám takto v papulke. A teraz môžeme ísť na vec. Ajka, Čo to je, pomoc? Nie, ja som si tu zatvoril očka, snažil sa relaxovať a mne to nejaký motýl, či čo to je, pomoc, to je žuvačka. Daj to dole. Čo máš za problém? Žuvačku si mi hodil na nos, to ty si bol. Ani Počkaj, sekundu si nemôžem vychutnať svoj citrónový čajík. No dobre, my sa s vami lúčime, ahoj!